Dnes vám prinášame veľmi smutnú správu zo sveta hudby a zábavného priemyslu. Slovensko prišlo o známu a obľúbenú osobnosť. Marcel Ostas, známy pod prezývkou Oseťo, nás navždy opustil. Bol to známy hypeman, moderátor a človek, ktorý svojou energiou dokázal rozhýbať celé publikum. Správa o jeho úmrtí zasiahla fanúšikov, kolegov aj hudobnú scénu. Oseťo prehral boj s ťažkou chorobou, s ktorou dlhodobo zápasil v tichosti. Bol to človek s veľkým srdcom, pozitívnou energiou a vždy úsmevom na tvári. Na pódiu bol nezastaviteľný a mimo neho pokorný a úprimný. Marcel Ostas bol známy najmä ako hypeman rapera Separ, kde zohrával dôležitú úlohu pri koncertoch a vystúpeniach. Jeho hlas, pohyb a energia boli neoddeliteľnou súčasťou každej show. Fanúšikovia ho milovali pre jeho autentickosť. Nikdy sa nehral na niečo, čím nebol. Bol sám sebou a práve preto si získal rešpekt ľudí. V posledných mesiacoch sa stiahol z verejnosti. Mnohí netušili, že bojuje s vážnymi zdravotnými problémami. Aj napriek bolesti však zostával silný a myslel na ostatných. Jeho odchod zanechal prázdne miesto, ktoré sa bude len ťažko zaplňať. Hudobná komunita dnes smúti za človekom, ktorý rozdával radosť a energiu. Na sociálnych sieťach sa objavilo množstvo dojímavých odkazov. Priatelia, kolegovia aj fanúšikovia vyjadrujú úprimnú sústrasť rodine. Oseťo nebol len hypeman. Bol priateľom, inšpiráciou a symbolom pozitívnej energie. Jeho hlas možno utíchol, ale jeho odkaz a spomienky zostanú navždy živé. Odpočívaj v pokoji, Oseťo. Nikdy na teba nezabudneme.